Čaute priatelia, skončila sa nám súťaž o rozkladaciu posteľ Betka. Do súťaže sa zapojilo 3176 z vás, takže úžasné číslo. A teraz prišla tá chvíľa, kedy ideme jedného z vás vyžrebovať, takže kamera poď bližšie tu na záber na toto. Púšťame žrebovanie, losovanie a vyhráva to. Takže pani Renáta Kulichová, takže Betku vyhráva pani Renáta Kulichová. Pani Renátke gratulujeme, tešíme sa s ňou. Ozve sa vám náš tým a dohodne s vami dovoz, montáž postele Betka. A čo dodať, spustili sme včera novú súťaž, takže tešíme sa zase na ďalšieho výhercu. Táto súťaž bude trvať až tu budeme končiť niekde na Mikuláša, aby som to správne povedal. Za chvíľu bude končiť septembrová akcia, takže neváhajte za výhodné ceny kúpiť Betky a mne nedostáva nič iné, len tešiť sa na vás. Sledujte nás na sociálnych sieťach. Čaute. Dobrý spánok je Wood Service.